tomto videu vám chcem predstaviť jednoizbový byt v južnej časti sídliska Ľadoveň v Martine. Je to kľudná lokalita, plná zelenie s oddychovými lavičkami a s možnosťou nedeľných popoludnejších prechádzok v nedalekej prírode. Byt je určený na predaj. Nachádza sa na 6. podlaží zatepleného bytového domu. Je orientovaný na južnú stranu. Patria k nemu 2 latkové pivnice. Výťahom sa vyvezieme na 6. podlažie. Po vstupe do bytu je malá predsieň. Vpravo sa nachádza kúpeľňa s toaletou. Oproti kuchyňa. Kuchyňa sa spája s jedálenským kútom. Je vybavená kuchynskou linkou v klasickom štýle s nerezovým drezom, plynovým sporákom s elektrickou rúrou a vstavanou skriňou na potraviny. Vpravo je vstup do miestnosti, ktorá je funkčne rozdelená na 2 časti. Obývaciu časť a spálňu. V spálni sa nachádza priestranná vstavaná skriňa s veľkým úložným priestorom. Kúpeľňa je v kombinácii s toaletou, kde je umiestnená aj automatická práčka a vaňa. Byt prešiel v roku 2009 rozsiahlou rekonštrukciou, pri ktorej tiež boli vymenené rozvody vody a elektroinštalácia v kúpeľni. Parkovanie je bezproblémové, na parkovisku priamo pred bytovým domom. V blízkosti sa nachádza autobusová zastávka a kompletná občianska vybavenosť. Byt je vhodný pre mladý pár alebo jednotlivca. Zapáčil sa vám tento byt? Zavolajte mi na číslo 0948 053 456, aby ste si ho mohli čo najskôr pozrieť naživo.